Hovorím vám čistú pravdu, necigánim, fakt. A tu stojím ja, hej. Tu je ten oheň, tu stojí ten oheň, hej, hori. A tam je tá koza. Všade naokolo je oheň, všade naokolo kozička mečí. Mé, mé, mé. A babka plače. Čisto celá plače, je zaslzená a plače. Oh, kozička moja, hasič, pomôž, pomôž mi. Neváhal som ani sekundu. Zobral som fľašu s vodou, celý som sa pooblieval, celý, aby som nevzblkol v tých plameňoch. To je taký starý hasičský trik, hej. Urobil som si rozbeh, rozbehol som sa a skočil som do tých plameňov. A takto, kotul letmo, hej. Lecím, jak Superman cez tie plamene, hej. A teraz dopadávam do takého paragánskeho kotúľa. To ja viem také finty robiť, som videl film o paragánoch. No a teraz, hej, dopadávam a teraz sa kotúľam po podlahe, ale jedným očkom čekujem, hej, že kde je tá kozička? Kotúľal si sa po podlahe? No jasné, veď to je paragánsky kotúľ, to sa kotúľaš, veď preto sa to volá aj kotúľ. Kde som skončil? Pri koze. Hej, pri koze, jasné. A teraz som sa dokotúľal k tej kozičke a hovorím tej kozičke, kozička moja, neboj sa, je tu Sergej, ten ťa zachráni, poď so mnou a budeš zachránená. Tak som ju takto zobral, ona nestihla ani zamekať, že mi rozumie. Tak som ju zobral, dal som si ju na plece a prešiel som cez tie plamene, priniesol som tú kozičku. Takto k tej babke položil ju k nohám a hovorím, na babko, vaša kozička je zachránená. No a teraz mi povedzte, kto je tu hrdina? Ha? Mikita. Presne tak, Mikita so ženom zachraňovali kozliatka, videla som fotku na internete. Hej, a mám tej babke teraz zavolať, čo? A spýtať sa jej, aby vám povedala, že ako to v skutočnosti bolo, toto odo mňa chcete, toto chcete, aby som obťažoval babku, ktorá prišla o strechu nad hlavou. Však normálne, ona mi sama aj ponúkla, že môžem prísť hocikedy. No, že mi dá aj penziu, teda nie dôchodok, ale akože ubytovanie, stravu a tak. Na čo inak by to robila? Na čo? No, že sa babke páčiš. Čože No, no to bol dobrý for. Skôr sa páčim tej vnúčke, čo sa tam motala. Kde trčí ten Krišo? Ale jaký Krišo? Čo furt sa pýtaš na Kriša? Furt len Krišo. A čo vy ma nepočúvate vôbec? Akože, halo, ja tu zachráňujem úbohú roztomilú kozičku, zvieratko, z útro plameňov pekelných. A vy sa na mňa kúkate, ako keby som vám tu hovoril o oprave chladničky. No, ja som napríklad počula, že si celý čas sedel v hasičskom aute rozvalený. Ja som počula, že si držal Krišovi hadicu. Kto povedal, akože ja som držal jeho hadicu? Nie, to on držal moju hadicu. Čaute. Ahoj. No tu je náš hrdina. Poď, hrdina, poď sem a rýchlo povedz, kto komu držal hadicu, ha? Ty mne, alebo ja tebe? Táto otázka je divná iba mne, alebo aj vám?